Technická výzva bez receptu. Jemný, krémový a konečne bezlepkový Jožkin rez. V mojej upravenej verzii. Na začiatku si uvaríme hustý puding plný vanilkovej chuti, ktorý necháme vychladiť. Z karamelu lieskových orieškov pripravíme griláš. Tiež svieži jahodový džem obohatený o bazalku. A jemný nadýchaný bezlepkový korpus vďaka cake mix mučnej zmesi od Liany. Korpus prispôsobíme do ráfika a natrieme džemom. Dokončíme karamelovo-orieškový krém. Rozotrieme ako aj polovicu šľahačky. Z druhej časti dostriekame kopčeky. Ako môžete vidieť, korpus je skutočne mäkučký a krémy sú krásne nadýchané. Dobrú chuť!